Ahojte, vítam vás v ďalšom videu Čo nové v ŠFRB. V minulom videu sme sa rozprávali o úverových kalkulačkách pre právnické osoby, v tom dnešnom si rozoberieme úverové kalkulačky pre fyzické osoby. Je tu so mnou zástupca generálneho riaditeľa Branislav Časnocha. Braňo, ahoj. Ahoj, dobrý deň. Môžeš nám rovno povedať, prečo vznikla ďalšia kalkulačka? Tak úverové kalkulačky sú súčasťou nášho balíku digitalizácie. Tejto digitalizácie sa veľmi intenzívne tento rok venujeme. Tento rok sa nám podarilo spustiť nový elektronický systém Štátneho fondu rozvoja a bývania. Spustili sme novú web stránku, klientský portál, ktorý sme rozšírili aj o prístup fyzických osôb. A teda logickým vyústením sú aj úverové kalkulačky, či už pre právnické a momentálne pre fyzické osoby, aby ľudia mali lepší prehľad a lepší prístup k informáciám. A čo si môžu teda fyzické osoby preveriť alebo teda nájsť v týchto kalkulačkách? Tým, že fyzické osoby často hľadajú informácie veľmi zložito, či už na mestských úradoch alebo aj u nás a sú pre nich nie moc zrozumiteľné, tak v tejto kalkulačke veľmi jednoducho zistia, či majú nárok na podporu od Štátneho fondu rozvoja a bývania na kúpu alebo výstavbu vlastného bytu. Ako to zistia, aké údaje tam je potrebné zadať? Údaje sú veľmi jednoduché, všetci ich musia vedieť, pretože vedia, aký je počet členov domácnosti, koľko majú detí, vek členov domácnosti, mesačný príjem a vlastne výšku úveru, o akú žiadajú a tieto údaje, ak zadajú, tak veľmi rýchlo zistia, či majú nárok na podporu a v prípade, že áno, aká by im vyšla aj výška mesačnej splátky u nás. Kde môžeme nájsť úverové kalkulačky? Tak ako všetko ostatné, tak aj túto úverovú kalkulačku nájdú na našom webovom sídle www.šfrb.gov.sk v sekcii klient, kde sú tieto kalkulačky všetky umiestnené. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a rozhovor. Ďakujem aj ja. A s vami sa vidíme v ďalšom videu, budeme sa tešiť. Dovidenia.